Jeden z mojich Reels mi priniesol 24 093 nových sledovateľov a vytvorila som ho za menej ako 30 minút. V tomto videu ti dám 5 praktických tipov, ktorými Instagram prinúti zvýšiť dosah tvojich videí okamžite. Moje Reels dosahujú pravidelne cez 100 000 zhliadnutí a dnes ti ukážem presne ako na to. Už žiadne videá so 100-200 zhliadnutiami. S týmito tipmi dokážeš okamžite zmeniť svoje výsledky a konečne dostať svoju hodnotu k tým správnym ľuďom. Dobre, poďme si najskôr ujasniť, čo vlastne ten Instagram počíta ako pozretie Reelu. Je to super jednoduché. Vždy, keď niekto začne pozerať tvoje video, Instagram to zaráta ako jedno pozretie. Takže ak chceš mať vysoké čísla, potrebuješ, aby tvoj Reel videlo čo najviac rôznych ľudí. Tip číslo 1. Kvalita videa a svetlo. Poďme hneď na prvý tip a tým je: nezanedbávaj základy. Vidím to stále dookola. Všetci hľadajú najnovšie triky a hacky na Instagram, ale preskakujú úplné základy. A potom sa čudujú, prečo ich videá nemajú dosah. Keď hovorím o základoch, myslím tým kvalitu videa a svetla. Netvrdím, že potrebuješ drahé vybavenie alebo najnovší iPhone. Stačí ti úplne jedna jednoduchá vec. Utrieť si kameru telefónu pred natáčaním. To vie urobiť naozaj obrovský rozdiel. Takže základ číslo 1 je vyčistiť si kameru pred spustením nahrávania. Ak chceš, aby tvoje video malo najvyššiu kvalitu, používaj hlavnú kameru telefónu. Selfie kamera má nižšiu kvalitu, ale hlavná kamera ti dá oveľa lepšiu kvalitu obrazu. Ja často síce natáčam so selfie kamerou, hlavne na Instagram príbehy, takže nehovorím, že ju nemôžeš nikdy použiť, ale ak sa rozhodneš ju použiť, tak si určite vyčisti. Niekedy sa na ňu dostane make-up alebo otlačky, keď telefonujeme, takže na to nezabúdaj. Druhá základná vec je svetlo. Najlepšie je prirodzené svetlo. Ja často natáčam pri okne v byte, kde mám dostatok denného svetla. Nepotrebuješ drahé lampy a osvetlenie. Stačí ti nájsť to najsvetlejšie miesto doma a natáčať tam. Tip číslo 2. Sila prvých 3 sekúnd. Druhá vec, ktorú musíš vedieť. Instagram sleduje, koľko ľudí scrollne preč v prvých 3 sekundách tvojho videa. Ak ľudia rýchlo odchádzajú, algoritmus tvoj obsah prakticky pochová hneď na začiatku. Potrebuješ niečo, čo okamžite zaujme pozornosť, teda háčik, ktorý zachytí ich pozornosť. V tých prvých sekundách musí divák presne vedieť, čo získa sledovaním tvojho videa. Najlepšie fungujú konkrétne čísla. Napríklad získala som 24 093 nových sledovateľov. Alebo prekvapivé tvrdenia. Instagram skrýva túto funkciu pred väčšinou užívateľov. A k tomu vždy pridaj text na obrazovku. Veľa ľudí totižto sleduje Reels bez zvuku. Keď som analyzovala svoje najúspešnejšie Reels, zistila som, že všetky mali silný háčik. Niečo, čo okamžite upútalo pozornosť. Môj Reel, ktorý získal 1,2 milióna zobrazení, začínal vetou: tajný Instagram tip, o ktorom si nevedela. Tip číslo 3. Udržanie pozornosti. Tretia vec je asi tá najdôležitejšia. Nestačí diváka len zaujať na začiatku. Musíš si ho ale udržať do konca. Pretože Instagram si všíma jednu vec. Ako dlho tvoje video ľudia pozerajú. Ak ho rýchlo vypnú, Instagram si povie, že to asi nie je dobrý obsah a prestane ho ukazovať ostatným. Ako ich teda donútiť pozerať? Tvoje video musí byť dynamické a svižné. Žiadne nudné a dlhé zábery. Tu sú dva jednoduché spôsoby, ako to dosiahnuť. Prvá cesta je tá najjednoduchšia. Je to použiť Instagram šablóny. Nájdeš ich priamo v aplikácii Instagramu. Len do nich vložíš svoje videá a Instagram ich automaticky zostriha do rytmu hudby. Je to rýchle a tieto šablóny sú vytvorené presne tak, aby udržali pozornosť. Druhá cesta, ak natáčaš videá, kde hovoríš priamo na kameru, ako je toto, je nemilosrdný strih. A tým myslím naozaj nemilosrdný. Zabudni na dlhé pauzy, nádychy a slová ako a vlastne. Všetko to musí ísť preč. Mám pre teba jeden malý trik, ktorý som používala na začiatku, keď som sa učila hovoriť na kameru. Každú jednu vetu, ktorú povieš, natoč ako samostatný klip. Potom ich v aplikácii ako CapCut, Edits alebo priamo v Instagram editore len jednoducho pospájať tesne za seba. Môžeš dokonca odstrihnúť aj úplný začiatok slova, aby to bolo ešte rýchlejšie. Týmto spôsobom vytvoríš pútavé video bez jediného hluchého miesta. Pamätaj, čím viac ľudí dopozerá tvoje video, tým viac ho bude Instagram milovať a odporúčať ďalej. Dobre, takže teraz už máš 3 kľúčové techniky, ktoré okamžite zlepšia tvoje Reels. Ale viem, čo ti teraz možno práve beží hlavou. Toto je super, ale tá najťažšia časť je aj tak vymyslieť, čo vlastne mám točiť. Kde mám brať tie nápady na virálne háčiky a scenáre, aby ma to nestalo hodiny času. A presne pre tie z vás, ktorí chcú tento proces tvorby obsahu extrémne zjednodušiť a zrýchliť, som vytvorila kurz Úspešná na Instagrame. V ňom ti neukazujem len tipy, ale odovzdám ti môj kompletný systém, ako si vytrénovať umelú inteligenciu, aby sa stala tvojim
osobným tvorcom obsahu. Vytvorí ti nápady na háčiky aj celé scenáre za pár minút. Ak cítiš, že toto je presne tá skratka, ktorú práve hľadáš, v popise pod videom nájdeš odkaz. A s kódom YT100 získaš prístup za špeciálnu cenu za to, že si tu so mnou na YouTube. A teraz poďme na zvyšné dva tipy, ktoré oddelia priemerné videá od tých virálnych. Tip číslo 4. Hovor k jednej osobe. Štvrtý tip je niečo, čo väčšina ľudí úplne podceňuje. Prestaň tvoriť obsah pre všetkých. Keď som začínala, robila som presne tú istú chybu. Snažila som sa hovoriť všetkým ženám, čo chcú raz na Instagrame. A výsledok? Bolo to tak všeobecné, že to v skutočnosti nikoho neoslovilo. Zlom nastal v momente, keď som si uvedomila, že nehovorím k davu, ale k jednej konkrétnej žene. K žene, ktorá večer po práci sadá k notebooku a cíti sa stratená v technických veciach. Zrazu som vedela, aké slová použiť. Keď presne vieš, pre koho tvoríš, tvoj obsah sa stane magnetom. Namiesto ako získať followerov, môžeš povedať, ako získať prvých 1000 followerov, aj keď si myslíš, že si technický antitalent. Cítiš ten obrovský rozdiel? Tip číslo 5. Správna dĺžka videa. Posledný 5. tip sa vracia k udržaniu pozornosti. A to je dĺžka videa. Instagram to sám priznal. Jeden z najdôležitejších signálov pre algoritmus je, či ľudia vôbec dopozerajú tvoje video. Je logické, že je oveľa vyššia šanca, že niekto dopozerá 15-sekundové video, než nejaké dlhé. Ideálna dĺžka reelu závisí od tvojho obsahu. Adam Mosseri z Instagramu povedal, že kratšie reels fungujú lepšie, pretože ich ľudia sledujú až do konca. Ale neexistuje nejaké magické číslo. Musíš si otestovať, čo funguje pre teba a tvoj obsah. Keď som ja začínala, držala som sa dĺžky okolo 30 až 45 sekúnd pri vzdelávacích videách. Ak vytvoríš krátke a pútavé video plnej hodnoty, ktoré ľudia naozaj dopozerajú, tak pre Instagram je to jasný signál. Toto je dobrý obsah, ukážem ho viacerým ľuďom. Takže tuto máš 5 konkrétnych vecí, ktoré môžeš zmeniť hneď teraz. Nejde o žiadne zložité stratégie, ide o základy. Kvalita, silný začiatok, dynamický strih, presné cielenie a správna dĺžka. Keď sa zameriaš na tieto veci, tvoje výsledky sa musia zmeniť. Ďakujem ti, že si video pozerala až do konca. A teraz malý test, či si dávala pozor. Ak si pripravená tvoriť videá, ktoré ľudí naozaj zaujmú, napíš mi dole do komentára jedno jediné slovo. Háčik. Bude to náš tajný signál. A ťukni dole na odber kanálu, aby ti neušlo ďalšie video. Vidíme sa na budúce.